Ahojte, vítam vás pri ďalšej epizóde Podmetu. Ja som Andreas a dnes moje pozvanie prijala pani učiteľka slovenského jazyka a literatúry a občianskej náuky, pani Gabriela Bajzová. Dobrý deň, pani učiteľka. Dobrý deň, Andreas. Som veľmi rád, že ste prišli. Ako sa máte? Mám sa dobre, ale zároveň veľmi komplikovane, pretože mužské osadenstvo mojej rodiny je kompletne choré, takže okrem toho, že učím, tak hneď bežím domov a varím pre svojich chlapov. Ach jaj, no pekne, ale teda asi nemajú koronu. Zatiaľ nás ani nepustili na testy, ale usudzujem, že je to klasická víroza, netreba bežať hneď. Dobre, dobre. A ako vlastne vnímate túto situáciu aj s týmto covidom? No, táto situácia sa nás veľmi bezprostredne týka, keďže môj manžel nemôže vykonávať to, čo má najradšej, takže sme s tým bezprostredne konfrontovaní. No a samozrejme, asi ťažko povedať, že to vnímam pozitívne, pretože je to choroba, ale počas toho, čo sme boli doma, som odhalila aj nejaké teda pozitívne stránky. Izolácie. Naučili ste sa aj niečo nové, alebo... Ako v zmysle ručných prác máte na mysli? Napríklad. Alebo, či som zdokonalila svoj spôsob okopávania v záhrade? Kľudne aj to. No tak určite my učitelia sme museli zlepšiť svoje technické zručnosti, alebo teda ja rozprávam za seba, pretože sme boli vrhnutí do online vyučovania a museli sme naskočiť naozaj veľmi rýchlo na toto tempo, takže v tomto si myslím, že sme spravili veľký kus práce a možno sme až nadchli samých seba, že čo všetko zvládame. Ako ste už spomenuli, váš manžel teraz nemôže vykonávať svoju prácu. On je spevák vlastne kapely Polemik, čo možno naši študenti nevedia. Chodívate na ich koncerty? Chodievam, aj keď nie asi tak príčasto, ako by si mnohí študenti mysleli, že som teda tam v prvom rade na každom jednom, áno, ako áno. Taká zaslúžila faninka, ale niekto musí aj udržiavať ten chod toho bežného života, ale nepopieram, ako na niektorých sa tam naozaj môžem stretnúť aj so žiakmi, a čo je celkom sympatické, ak sa ku mne priznajú, ale vôbec im nebudem zazlievať, že ak si to tam budú chcieť užiť absolútne v takej tej študentskej izolácii, presne tak. Máte radi takúto hudbu? No, ja mám rada veľmi temperamentnú hudbu. Môžem o sebe povedať, že som sa venovala aj latinskoamerickým tancom, takže všetko, čo je také veľmi temperamentné a živé a veselé a prinášajúce radosť do života, to ma baví. A jednou z tých je aj táto hudba. Viete hrať aj na nejaký údobný nástroj, alebo skôr pri tom tanci? Skôr zostaneme pri tom tanci. Dozvedela som sa, že ani teda spievať až tak veľmi nahlas nemám. Nemám problém so spievaním v rámci nejakých takých spoločných oslav, ale teda bola som upozornená, že až tak príliš sól asi nemám dávať. A čo radi robívate vo voľnom čase, keď nespievate? No, momentálne asi to je aj trošku podmienené tým, čo sme zažívali, že som našla zmysel v práce v prírode a v záhrade. To mám naozaj veľmi rada, veľmi ma to náplňa. Ale veľmi rada aj športujem. Som, neviem, pomerne zdatný plavec, lyžiar. Rada chodím na turistiku, bicyklujem. Takže asi takéto aktivity. Počúvate radi podcasty? Ja som poslucháč audiokníh, mám nesmierne veľa audiokníh v telefóne, čo je veľmi výhodné pri tom, že veľa cestujem a teda naozaj si vypočujem aj kompletne celé dielo, ale momentálne som si posťahovala aj podcasty, ale v podstate najmä asi preto, aby som využívala čas pri cestovaní a počúvam hlavne také tie spravodajské podcasty. Spravodajské, to aj ja počúvam najviac asi. Máte aj nejaký obľúbený film alebo seriál, ku ktorému sa možno aj vraciate? No, toto je pre mňa asi veľmi náročná otázka, pretože v treťom ročníku počas štúdia filozofia slovenčiny som si uvedomila, že neviem, či som úplne správne na dobrej škole, pretože by som celkom chcela aj študovať aj filmovú a divadelnú vedu. Takže ja som ten nadšenec, ktorý bola kedy o 9:30 večer sedel pred čiernobielým filmom na ČT2, pretože chcel vzhliadnuť všetku tú filmovú klasiku neorealistov. A vlastne mám toho tak veľa napozeraného, že nevedela by som
usúdiť alebo povedať, že čo je takéto top práve orechové, ale snažím sa to aj na literatúre trošku takým správnym spôsobom podsúvať aj žiakom to, čo považujem za kvalitné a dobré, aby zhliadli, aby si to pozreli. Takže skôr sa orientujete podľa žánrov, nie podľa nejakých obľúbených hercov, že musíte vidieť každý film, kde hrá, neviem, niekto. Asi herec vie byť zárukou kvality. Už mám takých overených hercov, akých ktorí napríklad? Si nevyberajú. No toto som sa práve nechcela. Ja by som teraz asi zalovila v tých starších vodách, starších, že keď áno, by som išla k tým starším hercom, ktorí ma takmer nikdy nesklamali. Jasné. Ako ste sa vlastne dostali aj k učeniu? Čím ste chceli byť, keď ste boli malá? Asi pre dnešné dieťa povedať, že od malička som vyučovala bábiky, hračky a sestru je asi zvláštna predstava. Neviem, či to bolo podmienené tým, že môj starý otec bol učiteľom a dokonca riaditeľom na základnej škole a vzdelanie alebo proste múdro sa u nás doma nosilo, u nás sa k učiteľom vzhliadalo. A doteraz mi je nesmierne sympatické, ak je deň učiteľov a moja krstná mama mi zatelefonuje alebo pošla SMS-ku k dňu učiteľov. A mali sme naozaj, alebo mala som šťastie na učiteľov dobrých a možno aj tá doba, v ktorej som sa rozhodovala o škole, prijala ešte učiteľom. Na učiteľov sa nepozeralo s toľkým dešpektom ako v súčasnosti. A viedli vás k tomu aj rodičia, alebo... Oni nám nechávali voľnú, slobodnú ruku, lebo teda mám len jednu sestru a tá je lekárkou, ale myslím si, že tam bolo to najdôležitejšie, že je potrebné, aby sme prahli po vedomosti a aby sme chceli byť v niečom dobré. A či už to bol, nebol ten výber tých škôl taký pragmatický, ako mám pocit v súčasnosti u súčasných svojich žiakov, že vyberajú aj tak s takým možno asi rozhodne cieľom uplatnenia sa. Vtedy to bola taká voľba srdcom. Čo učíte najradšej v tých daných predmetoch, napríklad v literatúre? Máte nejaké obľúbené obdobie? Uha, Andreas. Skúša Andreas mňa viac momentálne. Asi toto by som takto rozhodne nevymedzovala. Ja si myslím, že prostredníctvom tej literatúry sa dá nesmierne veľa povedať o živote. Dokonca nejakým spôsobom nasmerovať na správne hodnoty, ktoré by sme mali možno počas toho života nájsť, možno vyznávať a v každom jednom sa dá niečo. Určite v rámci literatúry sú nejaké výraznejšie obdobia, ak poviem, že ruský realizmus vytvoril nejaké absolútne gro, z ktorého čerpajú mnohí autori a myslím, že sa k tomu stále môžeme vracať, ale tak ako mám rada antiku, mám rada aj postmodernú, v každom sa niečo dá nájsť. Chodívate radi aj do divadla? No ja som absolútny fanúšik divadla až do tej miery, že teda ja by som tam bola schopná byť každý druhý deň a preto teraz a ja najmierne tak trpím tým, čo teda sa deje. Ale asi to súvisí s tým, že od 7 rokov som chodila na literárno-dramatický odbor a hrala som divadlo, takže som proste divadelník srdcom a mala som aj možnosť viesť zo pár mojich žiakov, či už k štúdiu na Vysokej škole muzických umení, takže stále ma to tam nejakým spôsobom láka. Máte aj nejakú obľúbenú divadelnú hru, alebo teda skôr autora? Toto asi nie, že som opäť ten divák, ktorý aj v tom najviac neznesiteľnom kuse vie nájsť nejaké pozitívum a stále to možno aj nejako pripomienkujem žiakom, že možno aj tú scénu vieme pochváliť, aj kostýmy, aj hudba určite niekedy. Ale určite zase tie klasické kusy málo kedy vedia sklamať, ale nebraním sa ani modernému umeniu. A tak nejako, že komédia, dráma, čo ja si radšej pozriete? Ja som na tie ťažšie veci. Ťažšie. Na tie možno tie práve filozofické, nad ktorými popremýšľate, kde vlastne prežijete aj ten katarzný pocit. Absolútne sa nehanbím za to, že keď mi aj tečú slzy z očí, aj keď si tam poplačujem a naozaj to pomyselne zo mňa potom možno na druhý deň spraví trošku lepšieho človeka. A zaujala vás tak tá opera, balet, alebo hlavne tá činohra? No tak akože som fanúštičkou činohry v prvom rade, ale v poslednej dobe ma nesmierne nadchol balet a to ako aj viacerí aj učitelia tomu holdujeme, že tie realizácie súčasného baletu sú tak fantastické, že častokrát, keď máte pocit, koľký
tanečníci hrajú tam v tej sekunde alebo v tom predstavení len, ale pre vás vie to byť absolútny pocit. A opera, tá je navždy. To je tiež niečo veľmi, veľmi také formujúce, myslím si, že naše aj také kultúrne ja. Uh-huh. A čo sa týka kníh, máte nejakých obľúbených autorov, alebo to je tiež zase toto veľmi... To sú tie, viete, no, asi pýtať sa človeka, ktorý sa tomu profesne venuje a by si to, ako keby som mala si naozaj vyberať spomedzi deti, že ktoré mám radšej, ale asi keď som sa tak rozprávala s priateľkou, ktorá je takým môjim literárnym guru, že ktorého autora by sme napríklad nominovali na Nobelovú cenu za literatúru, tak bol by to japonský autor Haruki Murakami a toho by som veľa odporúčala každému, lebo ja nemám toho až tak veľa nacestovaného a vlastne prostredníctvom tých kníh, prostredníctvom tej literatúry cestujem. Dostávam sa do krajín, neviem, či sa niekedy v živote dostanem do Japonska alebo nejakú severskú literatúru, tam si naozaj viem sa potrajdať až po tom severnom pole, takže skôr takéto ako nejaké detektívky, či aj detektívky? Ako ja som taký čitateľ, ja som čitateľ, ktorý si vlastne asi aj nemôže veľmi kupovať časopisy, pretože som zistila, že už raz, keď si niečo kúpim, tak ja to naozaj musím prečítať od prvého písmenka až po to posledné. A ja som taký. A preto naozaj mi to je také až neúctivé voči tej knihe odložiť nedočítanú, tak musím zvažovať ten výber, do čoho sa púšťam. Uh-huh. Spomínali ste už aj tých študentov, na ktorých si spomeniete aj takto spätne po rokoch? Ja teraz asi by som nevyberala menovite, lebo určite, ak určite niekoho, kto je známejší, alebo teda stal sa medzi časom celebritou, tak by som tu mohla spomínať nejaké konkrétne mená. Ale skôr sú to možno také príjemné spomienky alebo dobré pocity z toho, že vás niekto neoklamal, že vám niekto pomohol, že vám niekto dal takú pozitívnu spätnú väzbu, že jednoducho naozaj máte pocit, že to má význam. Asi najväčšie zadosť učinenie paradoxne som zažila počas korony, kedy som sa dostala k nomináciám na učiteľa Slovenska a to bolo teda také pre mňa naozaj v tej situácii nesmierne posilňujúce, že nebol to ľahký stav, čo bude ďalej a ako to bude ďalej a že vás niekto ocení a že vás niekto povzbudí, bolo veľmi, veľmi príjemné. Čím vás vedia žiaci tak najviac prekvapiť alebo potešiť? Tak asi každodenne ma vedia potešiť záujmom a nie nejakou letargiou a nič nerobením na hodine, ale k takým asi veľmi silným zážitkom patrí určite minuloročná stúžková mojej triedy, ktorá si to pripravila veľmi, veľmi profesne, program a čo bolo teda vyvrcholením, naspievali aj pesničku pre mňa. A bolo to také veľmi ľudské, veľmi osobné a naozaj som z toho mala pocit, že dali si na tom záležať, lebo chceli prekvapiť, chceli potešiť. Takže taký dobrý pocit. Dobrý pocit. To je asi dôležité od žiakov a aj vidieť na nich ten záujem o ten predmet. Myslíte, že sa zvýšil v posledných rokoch alebo sa znižuje? Teraz máte pocit konkrétne tie predmety, ktoré ja učím. Áno, áno. No, ja som celkom prekvapená, lebo vždy som za najťažší predmet považovala matematiku alebo prírodné vedy. Ja stále považujem. Dobre, ale z roka na rok mám, a nech mi to teda žiaci vyvrátia, ale mám pocit, že práve tá slovenčina sa stáva nejakým pomyselným strašiakom, pretože možno je to ten dôvod, že z toho každý musí maturovať, ale nejako privátne mám pocit, že tie matematiky sa začínajú obávať menej ako tej slovenčiny, takže dostávame sa na piedestal tých, neviem, či tých neobľúbených alebo najviac neobľúbených predmetov, ale možno je to naozaj len podmienené tým, že každý jeden z toho musí zmaturovať, kým z tej matematiky zatiaľ nie. A na tej občianskej alebo tá filozofii? Tu v filozofiu pociťujem, že ten záujem o tie humanitné vedy sa rapídne znižuje, že skôr v tomto období sa žiaci venujú niečomu veľmi praktickému, prírodovednému, technickému, ale zase ako nechcem byť negativistická, alebo nájde sa zo pár nadšencov alebo ľudí,
ktorí sa prídu aj opýtať, možno požičajú si knihy, dokonca požičajú mne svoje knihy, takže ťažím aj z tohto veľmi malého kruhu ľudí a teším sa ich záujmu. Asi aj na seminároch je teraz každým rokom menej na týchto humanitných, či? Semináre neučím ja, ale asi opak je pravdou, pretože stále sú oblasti, kde žiaci, ktoré žiaci navštevujú, a to je napríklad právo, ekonomia, kde tento predmet potrebujú, takže čo sa týka spoločensko-vedného seminára, tak ten je, myslím si, že dostatočne zaplnený. Ale čo sa týka tej slovenčiny a literárneho seminára, tak my slovenčine máme naivnú predstavu, že budeme tam rozobrať nejakú nadstavbu a možno až skladať nejaké umelecké diela, veľa analyzovať. No a žiaci by sa tak celkom chceli naučiť prakticky, čo to k tej maturite, a to by im v podstate aj stačilo. Takže nejako sa tak rozchádzame v tých cieľoch našich. A vy ste aké predmety mali radi, nemali na počas vášho štúdia? No asi ten môj výber zodpovedá tomu, že to, čo bolo obľúbené, boli tie humanitné predmety, ale práve si myslím, že to bolo nesmierne podmienené tými učiteľmi, ktorí ma učili, a možno som ja vo svojom živote mala šťastie na to, že aj na základnej škole, aj na strednej škole naozaj z tých ľudí, ktorých si pamätám, boli výsostne výborné práve tie slovenčinárky. Možno keby ma učil nejaký fantastický geografikár a tak ďalej, že ten výber by bol iný. Z toho vplyvňa. Áno, takže absolútne to išlo ruka v ruke s tým učiteľom, no ale nepopieram, že asi som menej zdatný človek v tých prírodných vedách. Ako vnímate našu žiackú iniciatívu Lepšia metodka? No, ja nesmierným spôsobom drukujem a fandím a naozaj úprimne sa teším, že sú tu zapálení ľudia pre to robiť niečo pre svoju školu a vlastne dávať jej nejaké, vytvárať meno, dávať jej kredit. A čo môžem povedať, tak o Lepšej metodke sa píšu aj slohové práce, pretože ja keď prvákom dám napísať takú úvodnú prácu, čo sa im na škole páči, tak zväčša teda, ak, neviem, teda dúfam, že nepoviem nič nesprávne, ak poviem nahlas, že pochvália Milankové palacinky a vychvália iniciatívu Lepšie metodky. Veľmi sa to deckám páči, že je tu niečo, kde sa môžu zapojiť, je tu niečo, čo žije práve ich študentským tempom, takže vnímam to veľmi pozitívne, aj práve prostredníctvom žiakov alebo cez žiakov. No a ja by som vám možno chcela tak trošku aj pošepkať, že ja na teda svojom gymnáziu som bola členkou rozhlasového krúžku a my sme teda napríklad robili také relácie pre žiakov, každú veľkú prestávku sme púšťali hudbu na želanie aj učiteľom, aj s nejakým oslavencom, a malo to veľmi príjemne, to dotváralo atmosféru na tej škole, takže aj tá hudba vie veľmi, veľmi spájať, si myslím. Tu ešte máme problém trochu s tým rozhlasom, ale veď to sa potom porozprávame ešte o tom. Takže to je asi nejaký ten nápad, čo by sme mohli asi zlepšiť podľa vás, alebo máte aj niečo iné? To je úplne teraz taká tá bezprostredná moja skúsenosť, ktorú som teda ja absolvovala na tej strednej škole, a potom prostredníctvom toho rozhlasu sa dalo robiť veľa aktivít, napríklad počas dňa študentov, a rátali sa schody na škole a úplne také naozaj vtipné náležitosti. Ale vy ste kreatívni, ste tvoriví, len treba, aby chodili všetci tí mladí a noví prváci a druháci pomedzi vás, a možno práve všetko to, čo robia aj privátne, vedia nejakým spôsobom potom pretaviť do tých vašich aktivít. Len bolo by to veľmi fajn, keby to pokračovalo, keby to tými štvrtakmi nekončilo, a aby tu tá škola žila práve aj tými vašimi nápadmi, lebo predsa len generačne sme už niekde inde, a možno my, keby sme vám vymýšľali nejaké aktivity, tak možno by sa to už mohlo minúť aj účinkom. A takže ste vy boli taký aktívny študent? Ako my sme počúvam. Boli, lebo ja som vlastne bola druháčkou, keď bola revolúcia. Takže my sme boli práve tí, ktorí aj veľa tých revolučných vecí realizovali na škole, takže možno to bolo podmienené tým, že som chodila na ten dramatický, že človek nejakým spôsobom rozprával alebo vedel rozprávať do toho mikrofónu, a bola nás taká hrstka žiakov, tiež to možno bolo len nejakých, že 5-7, ale bolo fajn, keď to aspoň teda niekto robil na škole.
Učite tu už dlhšie. Čo sa na škole zlepšilo za posledné roky? Tak určite táto aktivita študentov, si myslím, že to by som teda ja nesmierne chcela kvitovať a pochváliť a len vás tak nejako podporovať alebo z diaľky pozorovať a pochváliť vás za to. A ja si viem predstaviť, že tá aktivita môže ešte teda tak nejako exponenciálne narastať a môže to tu tak žiť tým duchom a dali by sa vám aj tak pošepkávať z našich radov také rôzne nápady a myslím si, že toto je to, čo veľmi kvitujem a že čo sa mi páči. Uh-huh. Ešte by som zase vrátil k tej filozofii. Uh-huh. Máte nejakého obľúbeného filozofa, alebo neviem, že by ste sa s niekým chceli stretnúť z týchto filozofov aj osobne? A v tomto či budúcom živote? V tomto kľudne. A že možno bližšie mu porozumieť, alebo je o ňom malo informácií, tak trošku... No, asi ja sa vôbec im netajím, keď to vyučujem, že asi môjim najobľúbenejším filozofom je Sokrates, ale to myslím súvisí s tým, že som čítala aj o ňom životopisné náležitosti a ja si nesmierne vážim múdrych ľudí. Ja absolútne vzhliadam k múdrosti a vždy veľmi rada počúvam ľudí, ktorí mi majú čo odovzdať a dať a myslím, že tá múdrosť je pre mňa taká nekonečná, ale... Určite by som sa aj rada porozprávala s takým Jeanom Paulom Sartrom alebo Albertom Camusom alebo partnerkou Sartrovou Simone de Beauvoir, čo teda vy ako študenti poznáte ako existencializmus alebo existencialistov, ale to znova by som asi ťažko tak nejako vyberala, aby som niekoho neurazila, pretože aj tí kontroverzní filozofi, určite teraz asi pre vás najznámejší Nietzsche, by ma zaujímal, že či to tak myslel, ako to myslela. Veľa by sa dalo s ním porozoberať o veciach, takže tam by som asi išla od jedného k druhému. Ešte čo sa týka tej maturity, čo si myslíte, bolo by lepšie to, takéto známkovanie, ako bolo tento rok? V zásade asi ten žiak pracuje tie 4 roky, takže ona tá známka by mohla byť relevantnou. Niekedy je to ale aj o veľkom šťastí, že ako to tam vidie a nevidie. Ano. Ale poviem, keďže som teda takto bizarne odmaturovala moju oktávu, že mnohí žiaci možno aj boli štipku sklamaní, že vlastne nevyskúšajú tú maturitu na ostro a teraz stanú sa hneď veľkými vysokoškolákmi a budú tam robiť tie ťažké skúšky a naozaj, ako sa vraví, že je to tá prvá skúška dospelosti, tak každý sme s ňou prešli a máme na to nejaké spomienky. A viem aj z radou svojich priateľov, že keď to zvládnete, tak máte neskutočne výborný pocit zo seba a narastú vám také krídla, ako ste to dokázali. Takže ja by som ten pozitívny pocit naozaj dopriala každému žiakovi. A ono, zoberme si to, že už v tom finále by to malo byť naozaj, mal by to byť príjemný rozhovor učiteľa so žiakom, pretože 4 roky na niečom robíme a už by to mal byť len záver tých všetkých informácií. Možno by to aj zlepšilo trošku ten vzťah žiakov k tej slovenčine, keď hovoríte, že možno sa toho tak boja, že musia z toho povinne maturovať. Akom zmysle? Takže by sa to už tak nebáli, keby majú len tie známky priemerované a vlastne z každého predmetu by to mali tak. Ale stále nerozumiem, čoho sa tam až tak boja, pretože snažíme sa s nimi komunikovať veľmi príjemne, veľmi vľúdne a viesť s nimi nejaký sofistikovaný rozhovor. A ja mám ako práve tú pozitívnu skúsenosť, že žiaci boli radi tej odpovedi, samozrejme, no, keď im dobre vyšla, ak to dopadlo nejakým fiaskom, čo aj to sa môže stať, ale všetko závisí od vás. Keď sa na to pozriete, tak... Aj od otázky. Aj od otázky, tak. Povedzme. Možno ešte teraz tak zase otočím, že trošku také otázky na odľahčenie. Ešte k tým knihám, že čítate teraz niečo, alebo máte rozpočúvanú audioknihu? Mám rozpočúvanú audioknihu na 52 hodín, ak sa nemýlim. Je to román, ktorý sme práve len kratučko spomínali v rámci americkej literatúry od Johna Steinbecka Na východ od raja, čo som teda samozrejme ja pred rokmi čítala, len problémom je, že mnohé veci aj pozabudáte, tak si to chcete tak oživiť. Mám veľkú výhodu v tom, že teda môj švagor ma zásobuje audioknihami a mám ich tam tak teraz nespisovne poviem naladované v mobile a počúvam
a dá sa to naozaj počúvať pri všakovakých činnostiach a keď náhodou niekto bicykluje a ak čokoľvek nejako manuálne fyzicky robíte. Takže počúvam, ale narobila som si veľa písomiek, takže čítam písomky. Ale ja mám takú, asi to je zlá, neviem či pomenovať vlastnosťou, mám rozčítaných vždy viacero kníh, najmenej 4, a potom vždy čítam večer tú, na ktorú mám náladu, alebo na ktorú sa teším, pretože nie všetko vám môže sadnúť k tomu nejakomu psychickému rozpoloženiu. Takže teraz mám práve takú dosť ťažkú knihu. Spomínali ste aj, že ste veľa toho neprecestovali po svete. A kam by ste sa možno chceli raz pozrieť? No, ako neprecestovali v zmysle toho, že keď registrujem, že kam všade cestujú žiaci, áno, alebo o čom všetkom píšu slohové práce, tak ja mám prebrazdenú Európu, že nemám prebrazdenú napríklad Ameriku alebo Austráliu, čo určite ako kto by sa nechcel pozrieť do Austrálie. Ale spôsobom života som nesmierne sympatický Taliani s tým naozaj ich s tou radosťou prežiť aj kultúrne, aj radosť z jedla, aj naozaj majú úctu k tým pamiatkám a histórii, ale určite by som sa chcela ísť pozrieť na sever a vlastne tie severské krajiny ma niečím fascinujú, takže dúfam, že mi to bude raz dopriate. Snáď áno. Na Slovensku máte nejaké obľúbené miesto? No ja som tým povestná, ja sa tým vôbec aj netajím, že pokiaľ by sme neboli viazaní k Bratislave, tak určite bývam v Banskej Štiavnici. Je to tak miesto, to ktoré mi nejakým spôsobom evokuje práve, či už to Provencalsko, Toskansko a tieto oblasti, ktoré sú môjmu srdcu blízka, tam by som sa tiež vedela hneď zajtra nejako presťahovať. Tam je krásne, no, to sa zhodneme. A je to aj veľmi kultúrne mesto, ktoré sa tak rozbehlo tou kultúrou za posledné roky. A tým, že my tam chodievame už asi 20 rokov, tak vidím neuveriteľný rozmach alebo taký vzrast toho mesta, čo ma teší, že z takého naozaj veľmi ubiedeného a dá sa povedať, že možno až škaredého mesta vyrasta niečo veľmi, veľmi pekné. Hlavne asi veľa aj Bratislavčanov tam teraz sa... Zainvestovalo? Áno, si myslím. Alebo možno aj chodí. Aj turistikuje a na víkendy. Mm-hmm. Je tam krásne, no kto by tam nechodil rád. Myslím, že tuto sme sa nejako pretli a zhodli. Áno, áno. Spomínali ste, že ste mali šťastie na učiteľov. Máte nejakého takého, že vás ovplyvnil najviac, si myslíte? Myslím, že práve tá slovenčinárka na gymnáziu, pani Grmanová, ma nadchla práve tou studnicou tých vedomostí pre nás, keďže ešte som bola prváčkou za toho bývalého režimu. My sme teda mali všetko zakázané a nedostávali sme sa k materiálom ako vy, takže pre mňa si môcť pozrieť nejaký neorealistický film alebo dostať sa ku knihe Georgia Orwella 1984 bolo potom takéto wow. A tým, ako vedela o tom pútavo rozprávať, zároveň bola teda aj autoritou a nadchla ma preto množstvo tých informácií, nejaký taký ten súzvuk a jej neskutočnou výhodou bolo, že vedela aj latinsky a keď nám vlastne tie veci vedela ešte teda osvetľovať aj na základe nejakej bázy, proste bavilo ma to. Koho najviac obdivujete žijúceho nejakého pána, pani? Ťažká otázka, že? Toto je že? Taká podpásovka a asi by som tu fakt nespomínala. Vy stále ľudíte odo mňa tie konkrétne mená, ale ja tak môže to byť aj historicky kľudne, akože ten Sokrates to, na to Sokrata, ste... lebo ste sa ma pýtali na tých filozofov, ale ja by som tam dala aj úplne takých tých, neviem, viete, teraz to bude také veľmi možno jednoduché, ale určite som bola mnohom ovplyvnená aj starými rodičmi, aj vlastne nejakou múdrosťou človeka, ktorý nemusel mať vždy univerzitné vzdelanie alebo neskutočne múdry v takom tom bežnom, možno neviem, či hanlivo by to niekto povedal, že v tom sedliackom rozume, ale taká tá múdrosť tých starších ľudí má a ešte tak nejako v mojom veku, keď si to tak viem usúvzťažniť, mnoho viac nadchýna. A asi nie som taký, to odo mňa, možno by ste stále chceli meno nejakého obľúbeného herca, alebo spisovateľa, alebo kohokoľvek, ale ja nikoho tak nejako neprotežujem a od každého si tak beriem
také to, čo môže nejakým spôsobom viesť môj život správnym smerom. To je určite aj lepšie, no. To je len tak, aby sme mali nejakú konkrétnu osobu, na koho sa zamerať. Áno, áno. Možno ešte taká otázka, čo by zaujímala študentov. Aká bola vaša prvá brigáda, ak si spomeniete? No tak to si asi aj spomeniem. Ja som teda brigadovala pomerne... Teda určite som nebrigadovala počas vyučovania. Ano. To celkom by som rada skomentovala, že ma prekvapuje a udivuje, že stíhate tak veľa brigadovať počas vyučovania, ale prichádza možno aj na to, že čím to je. My sme sa totiž to museli učiť každý deň na tých 6 vyučovacích hodín, pretože sme nikdy nevedeli, z čoho nám dajú ten nasledujúci deň písomku. Alebo kto nás vyvolá, pretože sme nemali tie ohlásené písomky, ale neohlásené. To znamená, že bola úplne bežná realita, že naozaj 2, 3 alebo neviem koľko hodín ste sa na tom gymnáziu učili. Takže a keď ste popri tom mali nejaké aktivity, nejaký šport, alebo ja som mala ten dramatický, tak ste to veľmi nestíhali. Brigadovala som cez prázdniny, brigadovala som ešte vtedy, teda teraz sa to volá asi detské tábory, vtedy to boli pionierské tábory, tak som robievala takú tú inštruktorku v tých táboroch, ale potom som napríklad brigadovala aj v takej výrobni koláčov, ktoré spôsobili to, že na veľmi dlhé obdobie som nechodila do cukrárny, pretože vstávať o 5 ráno a vlastne celý deň tam dýchať tie všetky cukrové arómy, tak to akože nie. Akože potom aj také, že rôzne tieto predaje hotdogov a týchto náležitostí. Akože odskúšala som si veľa fyzickej práce a vlastne ako v podstate si tak človek utriedil nejaké tie smerovanie, že čo áno, že čo by asi chcel a čo by nechcel robiť. Ale vždy to bola, okrem týchto samozrejme, že toto predávanie alebo nejaké vyrábanie, tak vždy to bola aj práca s niekým, najmä s tými deťmi, že tie tábory to boli taká stálica u mňa, že to som tam robila veľmi často. Máte aj nejaké životné moto, ktorým sa nejako držíte, ktorého sa držíte a vediete sa ním? Asi takéto oklieštené a veľmi, veľmi profané, že ja nechaj žiť, ale ja neviem, ja tak sokratovský, nie vždy sa mi to asi darí, ale ja by som veľmi rada konala dobro. Aspoň na tej úrovni, ako to dokážem, tak, že nekonať vedomé zlo. Vy máte aj debatný krúžok na škole? No tento rok neviem, lebo tento rok sa prihlásilo nesmierne málo ľudí, takže neviem, že či v konečnom dôsledku to bude otvorené. Tak som chcel, že by ste niečo porozprávali o ňom študentom, aj taký nábor urobili, aj to už je neskoro. Ja som v zásade takým tútorom, pretože žiaci sú nesmierne schopní a vedú si to plus minus aj sami. A som takým tým zastrešujúcim garantom, ale určite, keď tak odsledovávam svetové univerzity alebo možno aj nejaké najlepšie gymnázia na Slovensku, tak majú veľmi silné debatné týmy a myslím si, že vedieť dobre argumentovať, vystavať argument, vedieť povedať protiargument sa nám zíde... či už v tom profesnom a možno aj v privátnom živote vedieť odargumentovať partnerovi adekvátne a bez nejakých len čirých emócií, tak myslím si, že to doceníte v živote. A ja by som bola teda veľmi rada, keby sa uskutočnila možno nejaká taká vzorová debata, ktorú myslím si, že aj sa plánuje a že by sa predsa len viac ľudí prihlásilo. Nie vôbec preto, že či ja to vediem alebo nevediem, ale aj z pozície dospelého človeka miem povedať, že vám to môže byť len ale nápomocné v živote. Áno, debatovať by sa dalo aj online, kebyže už je najhoršie. Áno, aj dokonca počas korony prebiehali súťaže, alebo boli teda debaty online, ale vidím to aj v rámci svetových univerzít, že naozaj je to aj taká zaujímavá položka do životopisu a je to také, také prospešné pre vás. Tento rok vlastne oslavujeme 60. výročie školy. Spomeniete si aj na minulé oslavy pred 10 rokmi? Viete čo, nechám by sa priznať, že som tu bola aj počas 50. výročia tejto školy a dokonca aj počas 40. No to je už čo povedať. To ste sa ani nepýtali. To 40. bolo pre mňa, to som predsa len bola takouto mladšou učiteľkou, takouto LF-kou, čo bolo veľmi pre mňa príjemné a pekné, že sme sa dokonca zúčastnili divadelného predstavenia, kde hrala pani Vašariová s Emilom Horvátom, volalo sa to Stoličky.
a hralo sa to v divadle Malá scéna, ktoré je oproti Eurovej a už dávno zaniklo. Môžem teda nejako ticho pošepkať, že aj syn pani Vašariovej chodil na metodovú a možno aj teda takýmto spôsobom sme sa, ak my ako učitelia, dostali na to predstavenie a bolo to, celé tie oslavy boli také naozaj veľmi dôstojné a veľmi príjemné a pekné. No a to 50. výročie sa tiež, dialo sa veľa aktivít, veľa vecí zorganizovali študenti, aj učitelia boli zapojení a škola žila a ja som nesmierne za to, aby škola žila. A to sa mi teda na škole veľmi páči a možno to, čo sa všetci chytajú za hlavu a sa pýtajú, že prečo my ešte učíme alebo prečo sme medzi vami, myslím si, že tá energia, vaša energia nás nesmierným spôsobom dobíja a posilňuje a zostávame možno navždy mladými. Tak možno takto šťastne by som to aj ukončil. Ešte raz by som sa vám chcel poďakovať, že ste prišli a prajem vám ešte príjemný deň. Ďakujem vám pekne, Andreas. A všetkým poslucháčom ďakujem za pozornosť a za technickú pomoc ďakujem opäť dvom Adamom, Adamovi Zahradníkovi zo 4. B, Adamovi Gablišovi zo 7. A. S novým dielom podmetu sa na vás tešíme aj na budúce. Zatiaľ do počutia.